Gymnázium Milana Rastislava Štefánika si opäť pripravilo pre svojich študentov zaujímavú besedu a zároveň otvorilo vo svojej výlke i ďalšiu výstavu. Študenti sa tak dozvedeli viac o jednom zo slovenských autorov literatúry faktu. Je to prednáška venovaná životu a dielu pána Vojtecha Zamarovského a je to vlastne ďalší taký pokračujúci cyklus prednášok a hlavne výstav, ktoré organizujeme u nás vo výlke pri gymnáziu. O prednášku sa postaral Stanislav Kučírek z občianskeho združenia UMEBA, ktorého hlavným cieľom je dostať do povedomia mladých ľudí významné osobnosti, akou boli Vojtech Zamarovský. Pretože som z rôzov zistil, že naša študentská mlaď vie veľmi málo o takej osobnosti, ako je Vojtech Zamarovský. Je to samozrejme dôsledok celého školského systému za posledných 20-30 rokov. No a my máme UMEBA, to je občianske združenie, ktoré som založil pred pár rokmi. Máme tam veľa projektov, jeden z tých projektov je popularizácia života a diela Vojtecha Zamarovského. A fokus je práve na študentskú mlaď, stredoškolákov, poprípade druhý stupeň základnej školy. Mali by vedieť, pretože Slovensko má veľmi málo takýchto osobností, ktoré celý svet pozná a my ich nepoznáme. Takže je to o určitom takom národnom povedomí. No a čo sa týka jeho diela, to je, myslím si, skôs, ktorý my, naša generácia, sme ešte mali ako povinné čítanie. Vojtech Zamarovský bol autorom celkovo 14 kníh a nás preto zaujímalo, ktorá najviac oslovila Stanislava Kučíreka. Ja som ako chlapec, možno 12-ročný, čítal od Zamarovského Objavenie Troje. A to je osud aj Šlímana, ktorý bol vtedy, myslím, 7-ročný, keď vyhlásil pred rodinou, že on Troju nájde a našiel ju. Myslím, toto nebola presne tá Troja, ktorá je opisovaná v tých trojských vojnách, ale Troju objavil a je, to bol pre mňa taký impuls, že proste som si povedal, keď človek niečo verí a je schopný do toho dať všetko, tak sa to poprvé vždy podarí a po druhé to vás nakopne úplne iným smerom na celý život. David Cvitač, televízia Pohoda.